nad jazerom Sevan, ktoré má dĺžku asi 70 km a nachádza sa vo výške viac ako 1900 metrov nad morom. Sa nachádza tento nádherný kláštor, postavený z čierneho tufu, ktorý po arménsky vlastne prekladáme ako Sevan. A podľa toho čierneho kláštoru bolo pomenované aj priľahlé jazero, nad ktorým sa vypína a z ktorého je nádherný výhľad na okolitú krajinu a okolité hory. Kedysi tento kopec bol ostrovom nad jazerom, ale tým, že hladina klesá, tak dnes je to už poloostrov a vieme sa sem dostať autom alebo autobusom. Je to nádherné miesto na prestávku, pozrieť si krásny kláštor a kochať sa okolitou úžasnou arménskou prírodou. Jazero Sevan je preslávené chovom rýb, výbornými rybami, takže nižšie pod nami sa nachádza aj reštaurácia, kde pripravujú miestne ryby. A už aj ako prichádzate, tak vidíte množstvo malých obchodíkov alebo stánkov, ktorí ponúkajú ryby alebo rakov, takže už viete, že sa blížite k jazeru Sevan. V jazere Sevan je 37 000 kubických metrov vody a voda je tak čistá, že keby ste sa kúpali, môžete sa kľudne z nej aj napiť.